Tak ahojte kamaráti, máme tu ďalší projekt, servis štvorkolky. Štvorkolka je Linhai, 500, 4x4. Na štvorkolke, štvorkolku mi dal kolega, potrebuje na nej urobiť servis pred STK. Štvorkolka má 4 roky, za prvé 4 roky ide na STK, takže potrebuje si vymeniť olej v motore aj v diferákoch. Ďalej potrebuje urobiť brzdy. Ručná brzda, parkovačka, parkovacia brzda, potrebuje urobiť brzdy. Parkovacia brzda mu nebrzdí. Nožná brzda brzdí len slabšie, takže pozrieme sa na to. Vymeníme obloženie, nastavíme. Ďalej potrebuje urobiť jemný servis, čo sa týka estetiky, čiže podoťahovať všetky plasty, ktoré sú voľné, podoťahovať všetky odrazové sklička, takisto vymeniť žiarovky vo svetlách a samozrejme ma pýtal aj zdvihnúť zadok, lebo zadok mu sadol. Takže pozrieme sa spolu aj na zadné tlmiče, pozrieme sa spolu na zadné pera a ideme na to. Takže dal som si dole stupačku na nohu, aby som mal lepší prístup k motoru. Budem meniť olejový filter. A tu sa je napúšťací alebo mierka na olej a vypúšťací šruba je túto, takže idem vypustiť teplý olej. Olej som si troška nahrial, aby lepšie stiekol. Vypustím olej a nalejem nový. Mám tu nové oleje, takisto je tu filter nový na Linhai, je tu prevodový olej do diferákov, je tu zadný kryt benzínový filter, palivový, nová sviečka, brzdové doštičky, takže idem na to. Takže olej sa leje. Môžem si vykrútiť filter. Môžem si vykrútiť filter. Filter vymenený, olej ešte dokvapkáva. Vidím, že je tu málo chladiacej kvapaliny. Dolejem aj chladiacu. Takže necháme olej dokvapkať. Zatiaľ si zhodím zadné kolesa, aby som sa dostal k parkovacej brzde. Na to budem potrebovať zvyhnúť zadnú časť štvorkolky. Takže medzi tým, ako mi olej vytiekol, dal som si dole zadné koleso, aby som sa dostal k brzde. Zadné platničky už majú niečo za sebou. Tu sa nachádza parkovacia brzda. Parkovacia brzda
je priamo na kardáne. Takže dá sa nastaviť touto šrubou, dotiahnuť. Takže skúsim to najprv nastaviť, keď to nepôjde už viacej nastaviť, tak až potom ju budem rozoberať. Ale teraz si idem naliať olej. Keďže už starý vytekol, filter som si zamontoval nový, šruba zo spodku je dotiahnutá, vypušťacia, takže idem naliať, malo by tam ísť okolo 3 litrov oleja. Olej je značky ATV Maxima 10W40. Mám to naliaté 2 litre oleja. Takže ako môžete vidieť, olej je už dostatočne. Nebudem ľať teraz viac, ale skontrolujem si ho, keď dám dole štvorkolku z klatika. Skontrolujem si zas hladinku oleja, či nie je teraz náhodou motor nahnutý, a podľa toho dolejem z toho 3. litra. Takže teraz si môžeme spustiť ešte olej zo zadného diferáku. Zadný diferák, vypušťaciu šrubu tu zo spodku. Tu tak na púšťaciu kontrolnú ma tu. Takže idem si spustiť prevodový olej. Takže na magnete sa nachádzajú jemné kovové špony. No takže môžete vidieť, že olej je po nalievacie hrdlo. Takže oleja je dosť. Teraz si nastavíme ručnú brzdu. Ručná brzda sa nastavuje touto tú šrubkou. A tým, že si povolíte maticu a skrutku jemne dotiahnete tak, aby platničky pritlačila viac, mala lepší záber, tým pádom bude viacej dotlačať na kotúč a brzda bude brzdiť. Po dotiahnutí maticu zakontrujeme, čiže ju náspäť dotiahneme.
Aj ručná brzda by mala brzdiť. Pozeral som platničky, platničky sú v vynikajúcom stave, sú ešte dostatočne hrubé. Takisto som skontroloval platničky zadných kolies, ktoré majú cez 2 mm. Platničky sa menia až keď majú pod 1 mm. Čiže tieto platničky meniť nebudem. OK. Musím si pretočiť kardanu. Dobre. Kardan točí. Matica je dotiahnutá, kardan sa točí, takže ručná brzda by mala byť nastavená. Takisto tieto platničky na zadnej kotúčovej brzdy majú ešte cez 2 mm. Povedal by som aj 3 mm, takže ešte sú v dobrom stave. Skontrolujem ešte predné brzdy, vymením ešte olej v prednom diferenciáli a pôjdem otestovať celkovú servis. Takisto pozriem sa na zadné tlmiče, lebo celkovka, keď je naložená do sedi, pozriem si pružiny v akom sú stave, ale vyzerajú by dobre. Keď tak, sa dá iba jemná podložka centimetrová, aby ju troška zdvihlo. A takisto ešte čo budem robiť, je dotiahnuť tie gule, keďže je úplne voľná, a ešpezetka je odlomená, takže to sa opraví. A štvorkolka môže ísť na STK. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step. I will never be the same. Takže tlmič, pružinu mám stiahnutú. Tlmič sa vyberá takto. Môžem si pozrieť nejakú podložku. Takže uradol som silonovú podložku.
výšky centimetr, centimetr a pol. Že je tu výsledok, tu je zvyšená, tu je tlmič bez podložky, môžem vidieť, že tento je tu vyššie, takže urobím podložku ešte na tento a vyskúšam to. A myslím, že to bude dobre. No takže už som dal aj silnú podložku po druhé tlmič, aby som tak zvýšil svetlú výšku štvrtovky. Teraz som si odmontoval už predné koleso a idem vymeniť olej v prednom diferáku. Takže olej sa napúšťacie hrdlo je tuto. Vypúšťacie hrdlo šruba je tuto. Takže idem to odmontovať. Vypustiť. V celom diferáku je olej ako nový. V celom diferáku je olej ako nový, ale pre istotu ho vymením. Takisto na vypúšťacej šrube nie je ani jedna špona. Necháme stiesť. A hneď ho aj nalejeme naspäť. Takže olej v prvom diferáku máme vymenený. No tak kamaráti, štvrtovka je nachystaná na STK. Všetko je urobené. Čiže je vymenený olej v motore,
vieme o legdiferákoch, je zdvihnuté pruženie, ďalej sú opravené svetla, ktoré nesvietili, dotiahnutá guľa ťažného zariadenia, takisto je doplnený kryt daného ramena, ktorý bol odlomený, a ďalej bola urobená brzda ručnej brzdy, čiže nastavená, dotiahnutá. Späťak, ktorý lietal, už je dotiahnutý. Myslím, že štvorkolka je v dobrom stave. STK-čko mi mala prísť ako nič. A ja sa lúčim. Ďakujem za zhľadnutie, ďakujem za sledovanie. Lúčim sa, ak sa vám video páčilo, dajte like. Čaute.